Košik na svojom mieste už aj v kali, aj Brunari, pekne vypečne. Mierny prestrek na ľavej strane, ale máme tu... Sladkom čo štartovalo, Košik na svojom mieste, veľmi rýchly. Brudárky vybehnuté, Košik už kali, počkáme si vodu z mašiny. Tam nám ide v 10. sekunde, to je veľmi dobre. Ja by som povedal, že veľmi, veľmi vydarí. Bobo. Košik už na svojom mieste. Baby rozbehnuté. Voda z mašiny v 9. sekunde. Veľmi rýchla. Škoda sa stala ľavej Brudárke. Konštatujem, že chalani... Košik na svojom mieste, Brudári takisto pekné behnutí. Toto môže byť pekný čas. A jak som avizoval, pekný čas to určite aj je. Hej, skoro vyštartoval je. Baby odštartovali, základňa opustená, si len počkáme na tú vodu z mašiny. Až po 10. sekunde. Tak na základe nám to trošku podsvakalo, všetko zatiaľ prebieha v poriadku. Voda z mašiny, momentálne v nejakej 10. sekunde. Bolo odštartované na pištol, Košik na svojom mieste už aj v kadi. Trošku problém, spadla na pravá Brudárka, ale zdvihla, rýchlo uteká dopredu. Strojnička musí počkať. Ešte!
príliš vyslený časom. Košik veľmi pekný na svojom mieste, Prúdary takisto pekný pekutý. Voda z mašiny 7. sekunde. Chalany bojujú na sacom. Nakonec už sa nám to podarilo. Na základe nám všetko podsvakalo, aby už opustili základu. Prúdarky sú takisto pekné. Naše 9. sekunde. Košik pekný na svojom mieste. Voda z mašiny 7 sekunde. Zastavíme vodu, zastavíme, aby sa nám tam niečo prvnalo. No bohužiaľ, stávajú sa aj takéto veci. Maťo, dobre. Ale určite to chce potlesť, chalani sa snaží. Pomej, babi. Prúdarky opustili základňu. Počkáme si na vodu z mašiny. Nájde v 9. sekunde, veľmi rýchla. Na svojom mieste, ten nám vyšiel veľmi dobre teraz, voda z mašiny. Plný výtlak, 8 sekúnda. Takže zadarilo sa, tak ako som predpokladal. Chalani ukázali, že vedia behať pokusy. Dokonca na ľavej. Odštartovali sme na pištol, základňa prebehla v poriadku, zatiaľ je to úspešné. Počkáme si tú vodu z mašiny. Behež! Dajte v 10. sekunde. Behež! Ja by som povedal, že veľmi dobré, aby to zvládli po 20 sekúnd. Zatiaľ všetko prebieha tak, ako má. Vyzerá to veľmi nádejne. Čak idú. Košik veľmi pekný na svojom mieste, toto môže byť predpokladaný pekný čas. Voda z mašiny 7 sekunde. Ani chalanom z vrdovky sa to nepodarilo zastaviť to na to 13. sekunde.
Košik veľmi pekný na svojom mieste. Trošku zdržanie ľavého prúdara. Chalaňom sa dneska nedarí tak, ako by si predstavovali, aj keď... Bobo, ide! Bobo! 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 Čo ti jeme? Momentálne asi životný útok chalanov v Cetune, ktorí dali prvýkrát po dlhom čase peknú 14-ku. A to 14:34. Zatiaľ vyzerá všetko dobre, už len počkáme na tú hodnú zvášiny. Kádor ide v 30 sekunde, čo je veľmi dobre. Ja by som povedal, že baví to stihli hodine 12. Tá nám praskla gumička na rozdiel. Veľmi rýchly Košík na svojom mieste, toto môže byť zase opäť dobrý čas. Tak ako som prekopladal, chlapi nám ukazujú, že vedia behať veľmi, veľmi slušné požiarné útoky. Jebe. Ako s výsledným časom. Škoda! To, že je trošku problém na sacom vede. Zatiaľ veľmi všetko dobre prebieha. Uvidíme, ako sa s tým popasujú vzadu. Sloboda z mašiny v 10. sekunde, čo je veľmi dobre. Škoda! Zase veľká škoda na tom pravom.